Idem bez handky. Dobre. Tak, prajem všetkým príjemný dobrý večer, milí diváci. Vítam vás na dnešnom podujatí Potravinový odpad Slovensko, najväčšie výzvy v boji proti plytvaniu potravinami. Ja sa volám Zuzana Madajová, som z organizácie Free Food a dnes sa vám už prihováram z reštaurácie Fach, kde budeme diskutovať o najpalčivejších témach v oblasti plytvania potravinami. A teda našej diskusii bude predchádzať prezentácia od pani Mariety Okenkovej. Diskusie sa zúčastnia zástupcovia potravinárskeho sektora, takisto zástupcovia retailu a charit. No a pani Okenková nás navnadí na tú tému plytvania svojou prezentáciou a teda otvorí nejaké palčivé otázky, o ktorých my potom budeme aj v tej našej diskusii hovoriť. A v neposlednom rade nám predstaví tie riešenia na tie problémy a teda konkrétne tie, ktoré vzýšli z výskumného projektu Foodaras, ktorý je teda výskumným projektom, ktorý bol podporený z grantového programu Horizont 2020 Európskej únie. My teda ako jediné občianske združenie, ktoré sa naozaj vyslovene venuje téme potravinového odpadu, je to akože naša exkluzívna téma, tak sa veľmi tešíme aj na vaše reakcie, na vaše spätné väzby, aj na to, čo sme teda v projekte robili, lebo teda boli sme jedným z hlavných partnerov. A takisto na vaše otázky, ktoré klaďte a môžete aj z pohodlia vašich domovov, a to prostredníctvom aplikácie Slido na slido.com pod hashtagom neplitvam, ktorý si môžete skopírovať QR kód a dostane vás vlastne do eventu, kde môžete položiť vašu otázku. Budeme sledovať priebežne, či nejaké otázky sú a teda budeme sa ich snažiť aj s našimi diskutujúcimi zodpovedať. No a ja už by som teda teraz chcela odovzdať slovo pani Mariete Okenkovej zo Slovenskej poľnohospodárskej univerzity. Možno niečo teda krátke o nej. Marieta Okenková je právnička, niekoľko rokov pôsobila na viacerých pozíciách na Ministerstve pôdohospodárstva a rozvoja vidieka, ktorá opúšťala ako generálna riaditeľka pre medzinárodnú koordináciu, aby sa neskôr stala teda stálou predstaviteľkou Slovenskej republiky pri FAO, alebo teda Organizácii pre výživu a poľnohospodárstvo. Dnes pôsobí na Slovenskej poľnohospodárskej univerzite, kde vedie výskumné projekty, akým je aj Foodaras. Tak, Marieta, nech sa páči a ešte na úvod teda Marietinu prezentáciu odštartuje krátke projektové video, ktoré je takým súhrnom tých crème de la crème riešení, ktoré sme v projekte vyvinuli. Did you know that the food wasted in Europe could feed 200 million people? The EU-funded Food Are Us project is developing solutions that prevent food losses and waste to help create more resilient food systems in Europe. Partners in Slovakia have worked with bakeries, supermarkets and households to reduce bread waste. Together with consumers, they have created a Second Life for Bread cookbook containing recipes and tips and tricks on how to improve our consumer behavior when shopping, storing and making use of bread in our kitchen. The cookbook is also incorporated in the Food Are Us e-learning platform, which has additional courses for children that want to become true zero-waste heroes. Partners in the Slovak pilot also further developed an innovative technology called BetaFerm, which valorizes the side streams from bakery production through fermentation processes. 2 new recipes and procedures were developed to create upcycled bread with better physical and biological qualities, including prolonged shelf life. Visit the websites in English or Slovak to learn more about these and other Food Are Us solutions. Pekný deň prajem, pozdravujem všetkých a vítam vás aj v mene Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre
A rada by som vám hlbšie predstavila to, čo ste videli v tom úvodnom videu, čomu sme sa venovali za posledné 3 roky v rámci projektu Foodaras, a v ktorom sme pôsobili ako 4 partneri, čiže okrem SPU a Free Foodu sme mali ešte ďalších 2 partnerov. Keby som mala predstaviť celý projekt, tak by som potrebovala niekoľko hodín, a preto sa budem špecificky smerovať túto prezentáciu na ten hodnotový reťazec, ktorý sme my mali, a to bol chlieb a pečivo. Len v krátkosti, aby sme si povedali o globálnom kontexte, kde vlastne, ako hovorila Zuzka, som pôsobila na FAO práve v tom období, kedy boli prijaté globálne ciele v roku 2015, a jedným z nich je ambícia ľudstva do roku 2030 znížiť o polovicu podiel plytvaných potravín. Neskôr v roku 2021 sa FAO na to pozrelo a zistilo, že pokrok je skutočne nedostatočný a že nesmerujeme k tomu, aby sme tento cieľ dosiahli v roku 2030. A hlavný problém boli identifikované nedostatočné dáta a že nemáme stanovenú referenčnú úroveň. A tento problém máme aj u nás na Slovensku. Ešte čo na to všetko hovorí Európska únia, ktorá chcela byť v tejto téme lídrom, tak počas trvania projektu v septembri roku 2022 vydali štúdiu, na základe ktorej došli k záveru, že až 153 miliónov tón potravín sa ročne vyhodí v Európskej únie, čo je takmer dvojnásobok oproti tomu, čo sa predpokladalo v roku 2016. A keď sa na to pozrieme, tak to, čo dovezieme do EÚ, predstavuje 140 miliónov tón, čiže vyhodíme viac, ako dovezieme do Európskej únie, čo je teda veľmi smutná realita. Okrem toho, toto naše nezodpovedné správanie nasycuje aj zmenu klímy, pretože 8 až 10 globálnych emisí skleníkových plynov je práve v dôsledku neskonzumovaných potravín. Keď sa zamyslíme nad tým, kto za to môže, myslím si, že je to zodpovednosť nás všetkých. Aj v tej rozvojovej agende hovorím, že žiadna krajina nie je dostatočne rozvinutá, ani jedna krajina tie rozvojové ciele nespĺňa. Takže je to skutočne potrebné sa zamyslieť každý nad sebou, ako pristupujeme k potravinám, k hodnote, ako sa k ním správame. Ale je to aj systémová chyba, je to chyba zlého riadenia, lebo hovorím, že náš potravinový systém je chorý a potrebuje uzdraviť, lebo škodí nielen nám, ale aj našej planete. A dovolila som si sem dať citát kolegu experta na svetovej, teda globálnej úrovni uznávaného Olivera de Schuttera, ktorý to pekne vystihol, že na oboch stranách potravinového reťazca je ešte stále ekonomicky výhodnejšie ľuďom predávať viac jedla, než potrebujú. A toto sme práve identifikovali ako za jeden problémov aj u nás na Slovensku. Tak veľmi rýchlo, o čom je teda výskumný projekt Foodaras. Chceli sme prehlbiť poznatky o tom, ako vlastne sú naše potravinové systémy ovplyvnené nadprodukciou a nadspotrebou, v dôsledku ktorých dochádza k plytvaniu potravinami, a vytvoriť najúspešnejší taký mix stratégií a politík v tých 3 hodnotových reťazcoch, ktoré Zuzka už spomínala. A celkovo sme vyvinuli až 23 rôznych inovácií, či už technologických, sociálnych, finančných a iných. Zároveň veľmi veľký dôraz bol kladený na ten občiansko-inovačný aspekt, aby sme zapájali občanov a ľudí ako konečných užívateľov, a vyvinuli sme 10 rôznych občiansko-vedeckých aktivít, do ktorých sa teda v živých laboratóriách ľudia zapájali. Ja vám ich predstavím za chvíľočku. U nás sme sa, ako som hovorila, špecificky zameriavali na chlieb, ktorý je súčasťou, ako my vieme, nášho kultúrneho historického dedičstva, ale je to trošku aj historický aspekt, lebo naozaj nemáme už tú úctu, stratili sme tú úctu k chlebu ako takému. Ako vidíme, tak 9% domácnosti vyhadzuje potraviny denne, a naozaj chlieb a pečivo spolu s ovocím a zeleninou a váreným jedlom sú hit parádou v týchto kategórií, čiže je to
smutná realita nášho života. Aká je aktuálna situácia na Slovensku? Keď sme sa na to pozreli na začiatku projektu, keď sme sa dali dokopy tí 4 partnery, tak sme si povedali, že je to v podstate ešte pole neorané. Takže sme taká určitým spôsobom startupová krajina, čo sa tejto oblasti týka. Máme pár existujúcich mechanizmov, ale dosť nefunkčných. Veľmi nám chýbajú štatistiky z celej potravinovej vertikále. Máme tu aj mnohé paradoxy, ako napríklad daňové stimuly, ale chýbajú nám usmernenia pre darovanie a právne bariéry sú tu pre určité potraviny, nad ktorými by sme sa mali zamyslieť. A zároveň je tu aj veľmi nízka úroveň zvyšovania povedomia. No a keď sme začínali, tak toto boli štatistiky, ktoré boli vtedy dostupné, alebo skôr ani nie štatistiky, to boli vtedy odhady, ktoré boli dostupné v tom čase. No a pozreli sme sa, ako vlastne, máme tu aj zástupcov, ktorí sa môžu k tomu vyjadriť, aká je situácia na úrovni teda organizácií a inštitúcií v rámci pekárenského sektoru. Tak sme našli dáta Výskumného ústavu potravinárskeho z MPPC v Lužiankách, kde na základe ich vzorky 50 pekární v roku 2019 identifikovali, že tento odpad tvorí asi 1800 tón ročne a domácnosťami až 15 000 tón ročne. To bol ich výskumný projekt, ktorý robili v roku 2021 na vzorke 500 domácností a myslím si, že na základe týchto údajov prevažne boli odozdané aj štatistiky pre prvé zisťovania do Bruselu. Podľa SAMO ich údajov z roku 2021 sme identifikovali, že tvoria chlieb a pekárske výrobky asi 35% všetkých nepredaných potravín. No, tak keďže sme nemali reálne dáta, tak sme začali robiť na základe týchto údajov, ktoré som vám prezentovala, určité odhady a identifikovať tie hotspots, tie horúce miesta, kde sa tvorí najviac toho odpadu. Ako vidíte, odhad sme dali na domácnosti 50%, na obchod 30%, čo nám viac menej supermarkety, s ktorými sme spolupracovali, potvrdili. Horeku sektor na 15% a výrobu už pomerne optimalizovanú na 5%. Prvé oficiálne dáta boli nedávno zverejnené a sú dostupné na základe EU legislatívy. Sme ju už povinní predkladať. Ako vidíte, na úrovni domácnosti to číselko celkovo za potraviny, nie za chlieb, myslím, vyskočilo až na 62%. Takže tým, že sme zamerali náš pilot na spotrebiteľa, na tie domácnosti, na tých konečných, sa ukázalo ako pravdivé. Aká bola naša misia teda, ako sme si zadefinovali tie hlavné problémy, ktoré som už povedala, nadprodukcia, nadspotreba a distribúcia prebytkov, tak naša misia sa kľúčovo orientovala na prevenciu. Ako zlepšiť spotrebu, ako byť zodpovednejšími spotrebiteľmi. A k tomu je teda potrebná nevyhnutná zmena správania. A ďalej, ako posunúť smerom hore v hierarchii odpadov chlieb, aby bol prioritne používaný na ľudskú konzumáciu. A toto by som dala ako taký hlavný kvót, takéto hlavný výstup z všetkých tých aktivít, že zmena správania spotrebiteľov je kľúčová a môže priniesť tú transformačnú zmenu do celého toho potravinového reťazca spätne. Čiže smerom od spotrebiteľa až po to pole naspäť. Ako som hovorila, sme vyvinuli viaceré technológie. Jednou z nich je aj táto apka Social Actions Module, kde sme tých 10 aktivít občiansko-vedeckých monitorovali a prezentovali a sú teda verejne dostupné, čiže to je tiež taký zaujímavý aspekt. Vybrala by som pár tých aktivít, ktoré sú podľa mňa také zaujímavé a majú dáta, ktoré sú motivujúce. A to, že s domácnosťami sme pracovali s 13, mali sme 13 monitorovaných rodín
ktoré sme získali prostredníctvom našej stránky www.jedloniejodpad.sk. Túto doménu sme mali zaregistrovanú od začiatku, aby sme vlastne pôsobili aj na slovenskom domácom trhu po slovensky, okrem tej EU stránky. A došli sme k záveru, že cez zvýšenie povedomia a rozvoja správnych spotrebiteľských návykov od nakupovania cez uskladnenie až po bezodbalové varenie môžeme výrazne znížiť plytvanie chlebom v domácnostiach. A tu sú tie výsledky, tu sú tie dáta, že v monitorovacom období monitorovali sme na začiatku mesiac, po zavedení opatrení zase opätovne mesiac. Tieto domácnosti došlo k celkovému zníženiu vyhodeného chleba až o 43%, čo je absolútne úžasné, keď si povieme, že teda cieľ je 50% a komisia znížila túto ambíciu výrazne dole, že môže byť aj Európska komisia ambicioznejšia. A čo sa týka nakupovacích návykov, čiže došlo výrazne aj k zníženiu nákupu chlebu, lebo sa lepšie využívali existujúci chlieb, ktorý mali domácnosti doma. Spolupracovali sme s viacerými pekárňami a supermarketmi ako s asociovanými partnermi, čo veľmi si teda ceníme a vážime, lebo tam, kde je vôľa, tam je aj cesta a to sú tí, ktorí chcú byť tými lídrami, chcú to ukazovať na trhu aj ostatným, ako sa posúvať vopred. Ďalej sme vyvinuli e-learningovú platformu, ktorá je verejne dostupná na našej stránke Foodaras.eu, kde je 8 modulov vytvorených, verejne dostupných, preložili sme ich aj do slovenčiny a budú súčasťou nového inovačného centra, ktoré vám predstavím na našej univerzite, ktoré teraz v závere projektu zahajujeme. My osobite sme robili dve, ktoré ste videli aj vo videu, Mladí hrdinovia proti plytvaniu potravinami. Tam sme spolupracovali so skutočne zdravou školou, s občianskym združením a vytvorili sme takýto modul pre študentov alebo žiakov základných a stredných škôl. Potom bezodpadovú kuchárku, ktorú tam máte aj k dispozícii, máme aj vo forme e-learningovej. Kuchárku sme robili zberom receptov cez tú našu stránku www.jedloniejodpad.sk. Vyzbierali sme až 35 receptov, všetky sme testovali, zároveň sme ich na rôznych podujatiach prezentovali. Máme ich v podobe tlačenej knihy, online alebo online QR kódu, ktorý si môžete stiahnuť a bude prezentovaná aj v Bruseli, bola na viacerých podujatiach a najbližšie teraz bude počas Európskeho týždňa znižovania odpadov, ktorý bude špecificky zameraný na plytvanie potravinami. Takže bol to proces spolutvorby, na ktorý sme hrdí a je to také naše dieťa, z ktorého máme veľkú radosť. Ďalej sme robili so skupinkou žien, zisťovali sme, aký je postoj žien k plytvaniu s potravinami, keďže oni sú v domácnostiach tie hlavné, ktoré zodpovedajú za nákup, spracovanie aj uskladnenie potravín. Vytvorili sme spoločne s Univerzitou Deusto, španielskou univerzitou narratív o vnímaní a názorov žien, o ich úlohe, akú zastávajú pri týchto úlohách. S Horeca sektorom sme tiež robili spoločne dotazník, aj sme testovali tú appku, Food App, ktorú sme vytvorili na zber dát. Toto špecificky Free Food sa venoval redistribúcii, urobili rešerš legislatívy a najvhodnejšie riešenia hľadali pre redistribúciu chleba a pečiva. Tiež mali dotazníkový prieskum a nastavil sa jednotný proces dárovania, len certifikované výrobky od vriec až po prepravky a potravinové preukazy. Optimalizovalo sa aj darované množstvo a kuchárka bola tiež zdieľaná viac ako s 30 charitami na Slovensku.
Toto je ďalší výstup, z ktorého máme obrovskú radosť, že sme v Kočkovskej pekárni, ktorá bola našou asociovanou pekárňou, identifikovali túto inovatívnu technológiu, ktorá bola vlastne pôvodne vyvinutá na našej univerzite, Betaferm, a vlastne rozšírili sme jej využitie, ktoré bolo pomerne nízke, keď sme sa k tej technológii dostali len asi na 10% sa využíval jej potenciál. A sme veľmi radi, že v rámci projektu sme ju mohli ďalej testovať a rozšíriť jej využitie a vytvoriť dve nové receptúry a Beta Sweet a gel, ktorý vyšiel ako nový produkt, a dva nové upcyklované chleby, ktoré sme potom aj prezentovali na rôznych podujatiach a ľudia sa nebali toho, zaujímali sa o to, ako vzniká taký upcyklovaný chlieb. A myslím si, že je to veľmi pozitívny príklad toho, ako zavádzať inovácie do výrobných procesov, a Kočkovská pekáreň už vlastne pečie v súčasnosti tieto upcyklované chlebíky. Mali dva svoje a už teraz majú dva nové. Veľa sme robili rôznych aktivít s verejnosťou. Toto je napríklad zo septembra minulého roku, kedy sme na Dobrom trhu mali informačný stánok, kde sme prezentovali a degustovali tieto upcyklované chlebíky. Mali sme krst tejto bezodpadovej kuchárky s pani Nadaskou, ktorá je uznávanou slovenskou etnologičkou a ktorá nám dodala aj určité historické aspekty, ktoré sú v kuchárke zahrnuté, a mali sme aj spoločnú diskusiu s Teskom ako jedným zo supermarketov, s ktorým s nami spolupracoval. Ďalšie aktivity pre širokú verejnosť známe, ktoré poznáte už z Free Food, robia Zero Waste Branches veľmi úspešne, čiže 3 ročníky 2021, 2022, 2023. Boli sme na Degistóriu v 2022, rôzne workshopy pre študentov a domácnosti sme robili, keď sme s nimi pracovali. Webinár s Juventou a boli sme na konferencii PESCO tiež v septembri minulého roka. Takže dosť veľa takých aktivít, aby sme to povedomia dávali túto tému. Poslednú kampaň, ktorú sme mali, bola s Teskom. Na to sme tiež veľmi radi, že vlastne ste sa mohli, ak ste boli v tomto období marci od 11. do 24. v niektorých obchode s Teskou, tak si sa mohli stretnúť s týmito shelf talkerami, s QR kódmi, kde sa dala stiahnuť naša kuchárka, alebo ste mohli počuť in-store spot, a veľmi dobré boli referencie, že bol dvojnásobný počet stiahnutí, než má Tesco priemer. Tu vidíte, že v kuchárke máme nielen recepty, ale aj rôzne typy múk a obilnín, ale sme zbierali aj tipy a triky, ako predchádzať plytvaniu chlebom v domácnostiach a rôzne také praktické rady. Čiže tak široko sme to pobrali a sme veľmi radi, že sa preložila tá kuchárka aj do viacerých jazykov, že je aj v maďarčine, aj v iných jazykoch Európskej únie sa bude v súčasnosti prekladať pre ten Európsky týždeň, čo som spomínala. No a v závere všetko bude pod našou UFO strechou. Toto je strecha našej hlavnej budovy SPU v Nitre, ktorú určite poznáte. Je to architektonická ikona, ale mne sa páči, že vlastne dáme aj strechu tomu novému inovačnému centru pre prevenciu plytvania potravinami. Tak sme sa dohodli všetci partneri a vlastne zdroje ešte, ktoré sme mali, využívame na nákup rôznych technológií, zariadenia a vybavenia pre toto inovačné centrum. Bude to taký hub pre výskum, referenciu, vzdelávanie a zavádzanie inovatívnych riešení. Niečo takéto na Slovensku absentovalo. Treba zo spolupráce so supermarketmi sme vyrozumeli, že univerzita je také neutrálne fórum, ktoré môže byť zárukou takého zdroja tých informácií aj pre zdieľanie tých dobrých príkladov praxe medzi supermarketmi. Takže prvé 4 položky nášho centra sú, že budeme mať tam vzdelávanie a tréning založený na tých e-learningoch, ktoré som prezentovala.
ďalej prezentovať výskumy a analýzy, aby to bolo také referenčné centrum, že keď niekto hľadá niečo v oblasti plýtvania potravinami. Takisto je to aj od nás taký záväzok sa tejto téme venovať viac a do hĺbky a hľadať ďalšie projekty a partnerstvá a venovať sa tej téme zvyšovania povedomia. Stránka Jedlo nie je odpad nám ostáva a verím, že budeme skrze ňu oslovovať čoraz viac ľudí. Jedno také väčšie videjko sme aj spravili s pekárňami. Ak by ste mali niekedy čas si ho pozrieť, má myslím 15 minút, ale pokrýva vlastne perspektívu 3 rôznych pekární, malej rodinnej pekárne, supermarketu a priemyselnej pekárne v Senci. Takže z rôznych kútov Slovenska a z rôznych perspektív sa môžete dozvedieť viac. A kľudne sa pozrite na naše stránky, či už v angličtine alebo v slovenčine a tam nájdete viac informácií. Takže to je na úvod z mojej strany. Ďakujem vám pekne za pozornosť. A som v dispozícii na akékoľvek otázky, ktoré môžu vzniknúť v diskusii. Ďakujeme krásne, Marietka, za prezentáciu. Možno by sme sa mohli pozrieť na slajdov, či máme nejaké otázky pre Marietku. Nie. Dobre. Dobre, Marietka, tak si vyčerpala asi úplne naplno tú svoju tému a ja tým pádom by som už rada teda nadviazala na tú našu diskusiu. Ďakujeme ti veľmi, veľmi pekne a my sa veľmi tešíme na výstupy z Inovačného centra a ako ďalej vlastne sa budú implementovať a využívať všetky tie výsledky a riešenia, ktoré sa v rámci projektu vyvinuli. No a my už tu teda sedíme v plnej diskusnej zostave. Tak ako sme teda aj videli v prezentácii, potravinový odpad nie je len tým symptómom toho nefunkčného potravinového systému, ale keď ten potravinový odpad začíname riešiť, tak riešime automaticky aj celkové spotrebiteľské správanie, dokáže ovplyvniť naozaj celý ten potravinový systém, celú potravinovú vertikálu a takisto aj sociálne ukazovatele, ako je chudoba, sociálne vylúčenie. No a videli sme tiež, že Slovensko je v boji proti plytvaniu potravinami možno ešte v takých začiatkoch, v niečom sme popredu, možno, že porovnaní s nejakými okolitými krajinami, ale v niečom teda aj zaostávame. Aké sú tie najväčšie výzvy v boji proti plytvaniu jedlom a ako im dokážeme čeliť, sa budem pýtať pani Jany Wenhartovej z Potravinárskej komory Slovenska. Dobrý večer, ďakujem pekne za pozvanie. Vítajte. Pána Martina Krajčoviča zo SAMO. Dobrý večer. A Viktora Porubského zo Slovenskej katolíckej charity. Niečo aj málo o našich hosťoch by som si dovolila na úvod povedať. Tak pani Wenhartová, začneme vami. Vy ste študovali právo v Bratislave a Londýne, ste výkonnou riaditeľkou Potravinárskej komory Slovenska, v rámci čoho vzdelávate, prednášate najmä v oblasti potravinového práva a práva Európskej únie. Ste členkou prezídia Rady pre reklamu a členkou Etickej komisie Slovenského združenia výrobcov piva a sladu. Okrem toho predsedáte Sektorovej rade pre potravinárstvo, ktorej úlohou je podpora sektorovo riadených inovácií. Vyučujete právo na Trnavskej univerzite a ste spoluautorkou učebnice Potravinové právo, ktorá je prvá svojho druhu na Slovensku, ale aj v Českej republike. No, pani Wenhartová, ako to všetko stíhate, to si asi povieme potom v neformálnej diskusii. Ale o to viac si vážime, že ste prišli s nami zdieľať vaše názory, pohľady na vec, vedomosti. Dobrý večer. Ďakujem pekne, dobrý večer. Viktor Porubský, Viktor, my si týkame, takže si budeme týkať aj v tejto diskusii. Ty pôsobíš v sieti Slovenskej katolíckej charity
kde koordinuješ rozvojové projekty, advokačné aktivity a podieľaš sa teda na vedení Spišskej katolíckej charity, ktorá patrí medzi najväčšie charitatívne organizácie na Slovensku, ktoré sú aktívne na poli potravinovej pomoci. Si tiež spoluzakladateľom neziskovej organizácie Mary's Meals Slovensko, zabezpečujúcej jedlo v školách pre deti žijúce v krajinách s extrémnou chudobou. Pred vstupom do neziskového sektora pracoval 10 rokov v Európskej komisii a medzinárodných advokátskych kanceláriách v Bruseli. Študoval si právo, biznis a európske štúdia na viacerých univerzitách v západnej a strednej Európe. Viktor, ty si dnes prišiel ku nám až z Tatier. Je to tak? Áno, Tatry boli krásne zasnežené, takže sa teším na bratislavskú, teraz nechcem povedať, že zelenú trávu, ale leto. Je to iné ročné obdobie. Áno, som rád, že som tu a ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ďakujeme, že si prišiel a že si meral takú dlhú cestu, to ti teda slúži k úcti. Dobre, a teda už to vyzeralo, že tu budú sami právnici. Pán Kráčovič, vy ste to teda zachránili. Vy ste predsedom Slovenskej aliancie moderného obchodu, alebo teda, ako ju poznáme, pod skratkou SAMO. Vo svojom profesnom živote sa venujete komunikácii, vytváraniu reklamných kampaní, PR stratégií a riadeniu krízovej komunikácie. A teda to ste robili aj v štátnom, respektíve verejnom, ale teda teraz aj v súkromnom sektore. Pôsobili ste ako hovorca a poradca ministra dopravy a neskôr poradca podpredsedu parlamentu, kde ste mali na starosti komunikáciu a poradenstvo v oblasti ekonomiky a dopravy. V sektore obchodu pôsobíte od roku 2016, a to najprv v malom obchode, neskôr vo veľkom obchode a od roku 2018 predsedáte SAMO. Pán Kráčovič, vy ste včera diskutovali na Retail Summite. Je to tak? Tak sa tešíme možno na nejaké vaše vstupy, dojmy, ktoré si prinesiete dnes do tejto diskusie. Uvidíme. Ďakujem pekne a teda, aby som netrhal partiu, tak okrem politológie som vyštudoval aj právo, takže aby som neroztrhal túto partiu. Tak ostalo to na mne, ja som právo neštudovala, vidím, že mám rezervy. Dobre, tak poďme asi už na tú našu diskusiu, čo poviete. Začneme tak možno všeobecne, hej. Ten potravinový odpad. Videli sme, že to je problém, vnímame ho asi ako problém a aj preto sme tu. Ale možno teda z vášho uhla pohľadu, ako vy vlastne vnímate v tých inštitúciách, ktoré reprezentujete, potravinový odpad, respektíve plytvanie jedlom a možno cez akú prízmu, aká prízma tam prevláda, je to ekonomická, ekologická, sociálna alebo nejaká iná. Tak nech sa páči, môžeme začať dámou, pani Benhardtová. Ďakujem pekne, áno, to množstvo, keď sa povie, že koľko tón sa ročne vyplýtva odpadu, tak Európska komisia toto aj názorne nejakým spôsobom ukazuje v tých dokumentoch a hovorí, že Európska únia vyplýtva toľko potravín, koľko sa vyprodukuje na celom území Číny. Hej, čiže dokážeme si predstaviť, že je to veľké územie, ktoré by možno inak mohlo byť, zalesnené alebo čokoľvek. A druhý taký paradox, ktorý hovorí, že vyhodí sa toľko jedla, koľko by stačilo na zasytenie všetkých obyvateľov na našej zemeguli, že by nikto nemusel byť hladný. Hej. Čiže sú to dva také paradoxy. Samozrejme, že nezachránime svet. Malými krôčkami každý môžeme k tomu prispieť, pretože aj malé krôčky robia veľkú zmenu. A preto vlastne tie aspekty, ja som tu za výrobcov potravín, naozaj sú ad jedna ekonomické. Musíme povedať, že sme podnikateľské subjekty. To znamená, že znižovanie množstva strát, ktoré vzniknú počas výroby, ale aj tých potravín, ktoré nemôžeme nejakým spôsobom umiestniť, sa snažíme minimalizovať a my si určite povieme potom aj v priebehu diskusie, že akým spôsobom. No a samozrejme aj spoločenská zodpovednosť, pretože či už veľké firmy, ale aj tie malé firmy, malí výrobcovia sa snažia nejakým spôsobom to, čo nemôžu uplatniť na trhu, ale aj nejaké tie vedľajšie produkty z výroby, tak
niečo s nimi urobiť tak, aby to neskončilo na tých skládkach, aby sme nezahlcovali teda našu planetu, pokiaľ nemusíme. Takže určite ekonomický a sociálny, spoločenský vplyv a samozrejme tam, kde môžeme prispieť k tomu, aby sa tieto potraviny, ktoré sú stále bezpečné pre ľudskú spotrebu, dostali vlastne tým, ktorí to potrebujú, tak je to v rámci tej spoločenskej zodpovednosti. Ďakujem pekne. V retaile je to asi podobne, alebo sa mýlim? Áno, tak táto téma je u nás dlhodobá a teda oveľa skôr, ako vôbec sa na Slovensku začalo o tom rozprávať, tak obchodné reťazce drivovali túto tému. V podstate sme stáli aj za tým, že štát nejakým spôsobom umožnil vôbec darovanie, že daňovo zvýhodnil. Tie modely už v tých západných krajinách fungovali a toto bolo vlastne know-how, ktoré sme mohli prebrať od cestierských firiem v západnej Európe, kde tá téma prišla oveľa skôr, čiže z tohto pohľadu sme to vedeli priniesť aj na Slovensko, rôzne modely, akým spôsobom je to dobre umožniť. Samozrejme, nepodarilo sa všetko, pretože to by bolo, keby Slovensko bolo tým lídrom v tomto, tak by som sa veľmi čudoval v rámci legislatívy, čiže je tam ešte množstvo vecí, ktoré by sme potrebovali nejakým spôsobom odstrániť alebo spriechodniť skôr, až po tu samozrejme, aby prišla nejaká koncepčná podpora aj tej infraštruktúry, pretože ak my chceme darovať potraviny, tak musíme mať aj toho príjemcu a tých príjemcov tam naozaj potrebujeme dostať viacej financií a zdrojov aj zo strany štátu, aby tá infraštruktúra fungovala. Stačí si zobrať príklady z Českej republiky, kde je to dlhodobo koncepčne podporované a aj takýto nejaký systém by pomohol. Samozrejme, ako povedala aj pani Vinohratová, nebudeme sa tváriť, že nie je to aj o financiách. Indexy udržateľnosti priamo ovplyvňujú ceny akcií na burze napríklad, sú priamo prezentované investorom, čiže na výkonnosť a finančné zdravie tých jednotlivých firiem samozrejme, že pôsobia. Ale nie je to jediná vec, veď aj tieto indexy sa v podstate vytvorili práve kvôli tomu, že sme si uvedomovali ako aj veľké nadnárodné spoločnosti, že je to problém, s ktorým treba niečo riešiť. Preklopilo sa aj do tej ekonomickej roviny, aby tie spoločnosti boli aj motivované vyvíjať tieto programy a tlačiť na to. Čiže z tohto pohľadu áno, je to ekologické, je to aj morálne správne, ale na druhej strane je to aj ekonomické. Ja mám taký pocit, že vy ste vždy taký prvý v hľadáčiku. Že taký prvý na rane, že keď sa niečo rieši, tak poďme to skúsiť cez ten retail. Cítite nejakú krivdu možno trošku? Ani krivdu nie, skôr ako... My to schytávame vo všetkom, okay. Čiže keď sú vysoké ceny, my za to môžeme. Otvoril Pandorinu skrinku. Áno, akože rád. Keď sa povie plytvanie, tak lebo v obchodoch a podobne, pričom ten odpad vzniká samozrejme úplne inde. My plytváme najmenej z toho celého nejakého reťazca a ono, keby sme my plytvali najviac, tak asi skrachujeme, pretože ekonomicky by sme si nemohli dovoliť mať biznis model postavený na tom, že by sme nejak zásadne veľa potravín nepredali a vyhadzovali, pretože to by ten biznis vyslovene zrujnovalo. Čiže aj z tohto pohľadu tie procesy máme vyvinuté veľmi dobre a myslím si, že aj taká kontrola, aká je v obchodoch, čo sa týka ako potravín, skladovania, nakladania s nimi, je naozaj unikátna. To v nejakých iných sektoroch, dokonca ani, by som povedal, ani pri liekoch nie je taký komplexný systém kontroly, čo všetko musíme splniť. Čiže áno, sme prví na rane, ale potom v rámci diskusí vždy dokážeme to nejakým spôsobom usmerniť, kam všade potrebujeme pozerať. Viktor, tak ako charity, tak predpokladám, že teda to plytvanie je veľký etický problém. Ako ho vnímate v neziskovom sektore a naozaj v sektoroch, kde sa stretávate dennodenne s ľuďmi, ktorí trpia hladom? No určite je to obrovský etický problém. A keď si vezmeme, aké sú tam rezervy, my na Slovensku vyhodíme 600 alebo 800 tisíc tón podľa rôznych metodológií a daruje sa alebo redistribuje sa menej ako 5 alebo 6 tisíc, čo je menej ako 1%. To znamená 99% potravín, z ktorých
určite veľká časť je vhodná ešte na ľudskú konzumáciu, sa jednoducho nedostane na stôl ľudí. Skončí na skladkách, bioplynkách, zvieracia potrava, polovníci, návnady. A ja to vidím cez toho človeka. Ja som bol minule s kolegami, kde sme rozvážali nejakú potravinovú pomoc, práve čerstvé ovocie a zelenina. A to bola matka, ktorá mala 4 deti, tá samoživiteľka. Myslím, že bola na rodičovskom príspevku, takže nezarobila viac ako 400 eur a vyžite z toho. Nasyťte 4 deti. Oni sa tak tešili tým banánom, jablčkám. Ja si myslím, že redistribúcia to mení konkrétne príbehy ľudí. Za tým sú ľudia, za tým je kvalita života. Tých nízkopríjmových domácností je obrovské množstvo. Neviem, či nie 600 000 ľudí je vlastne v nejakej tej, no dokonca viacej, v nejakej potravinovej chudobe a tam máme veľké rezervy. A keď sa pozerám na rôzne, áno, tam boli tak pekné grafy, že čo sa všetko dá ešte použiť. My sme boli na návšteve u českých kolegov, ktorí práve z prvovýroby mali nejaké zemiaky, nejaké mrkvičky, ktoré by ináč asi zhnili. A český štát nasadil nejakú incentívu, kedy 0,5%, myslím, z tých dotácií, ktoré poľnohospodári dostanú, musia darovať, alebo teda redistribuovať v tej hodnote. A u nás niečo také chýba. Čiže to sú veľké rezervy, ktoré by sme mohli výrazne zvýšiť kvalitu života mnohým ľuďom. Hej, budeme sa o tom baviť. Naozaj tie príbehy z Charit, čo aj my počúvame ako koordinátor potravinovej pomoci, sú veľmi, veľmi silné a teda vždy je to také, aj máme vlastne veľa dobrovoľníkov, ktorí práve toto chcú robiť a chcú sa tomu venovať, pretože vidia, že to má veľký zmysel. Dobre, teda my už sme sa bavili o tých využiteľných potravinách, tak nadviažem teda na to. Európska únia totižto definuje potravinový odpad na účely práve merania potravinového odpadu ako odpad z potravín. To znamená, že výrobok by už mal byť súčasťou toho potravinového dodavateľského reťazca. To ale nie sú nevyzbieraná úroda z polí, čo teda prevažne predstavuje dobré, čerstvé ovocie a zeleninu, ktoré de facto nikdy farmu neopustia, buď sa teda zaorábajú do zeme, alebo končia v bioplynových staniciach. No a podľa databáz UNEP a WWF predstavuje takýto odpad približne 90 miliónov tón potravín v Európskej únii, čo je o 30 miliónov tón viac ako celkový nameraný odpad v Európskej únii za rok 2021 a 3-krát toľko, čo vyhodia domácnosti, čo sme tu už skloňovali teda ako najväčší plytvači. Tak ako vnímate túto skutočnosť a teda to, že vlastne sa tento odpad ako keby nemeria a je vlastne úplne vypustený z tých cieľov, ktoré teda aj Slovensko ako krajinu Európskej únie viažu. A aj tie obrovské množstva vlastne čerstvého ovocia a zeleniny, ktoré by sa dali využiť. Môžeme začať pánom Krajčovičom. Škoda, že začali predrečníci, ale je to obrovský problém, ale celkovo do poľnohospodárstva v rámci Európskej únie sa leje obrovské množstvo peňazí. V podstate z toho spoločného rozpočtu, myslím, že to je zhruba polovica všetkých zdrojov ide do poľnohospodárskej politiky. A napriek tomu sa vypúšťajú takéto ciele, ktoré si myslím, že sú úplne na mieste. A dalo by sa to naozaj
keby sa chcelo, tak samozrejme, že sa to dá riešiť. Je to ťažký problém, pretože keď niečo zostane nevyzbierané a máme s tým problém napríklad, viete, že zamýšľať sa aj, prečo to tam zostane. Na Slovensku je problém napríklad v ovocných sadoch práve kvôli tomu, že nemáme dobre riešenú nejakú brigádnickú prácu a takýmto spôsobom sa odhaduje, že 15 až 20% úrody v sadoch zostane nevyzbieraná, pretože ju nemá kto vyzbierať. A keď sa tento problém chcel aj riešiť v minulom volebnom období, tak každý úrad povie, prečo nie. Toľko problémov, koľko sa aj na ministerstve práce proste do toho dávajú. Pričom Poľsko má model, ktorý funguje veľmi dobre, kde si každý farmár nakúpi nejakým spôsobom nejaké karty, ktoré potom môže použiť kedykoľvek. Čiže proste nemusí už ďalej mať problémy s daňami, s odvodmi, so všetkým. V tom je všetko. Kedykoľvek toho človeka môže zavolať, pretože viete, keď príde nejaké krupobytie a je treba zobrať úrodu okamžite, tak vy nemáte časy začať vybavovať brigádnika. Vy ho potrebujete hneď na druhý deň, ináč je už neskoro. A toto sú veci, ktoré sa dajú riešiť. Je dokonca know-how aj v rámci V4 krajín, len sa musí viacej chcieť. A potom sa dajú riešiť aj takéto problémy. Samozrejme sú aj, toto poľnohospodárstvo je široké, čiže nájde sa samozrejme aj problém, ktorý je ťažšie riešiť, ale toto je napríklad otázka, s ktorou samotní poľnohospodári kričia, pretože pre nich je to minus peniaze, keď to nevedia vyzbierať. Čiže začínajú hneď s handicapom minus 15-20% a ešte nezačali ani predávať to ovocie. A to samozrejme musia preniesť do ceny. Potom sú není konkurencieschopní a to nie je iba ako jeden problém. To je celé reťazenie problémov, ktoré z toho spočíva. Pričom hneď na začiatku by sme to vedeli riešiť a je na to know-how, len treba chcieť. Viktor, vy by ste sa vedeli zmobilizovať ako charita? Vedeli by ste brigádnicky zozbierať zo dňa na deň? Ja si myslím, že tam je potenciál v samozbere. A ja vidím, že sa to lokálne niekde deje. Hej, ja neviem, na severe zemiaky, už to proste nemá kto, tak sa zavolajú ľudia, ktorým to skutočne pomôže a ktorí si to radi pre seba alebo pre svoje rodiny pozbierajú. Takže určite charitatívne organizácie, ktorí pracujú s ľuďmi v núdzi, tak by vedeli pomôcť ich zmobilizovať. My sme nedávno boli na pracovnej ceste v Atenách, kde teda jedna obdobná organizácia sa venuje aj takému prepájaniu v rámci teda darovania nejakých nadbytočných potravín a presne ich oslovujú aj farmári, ktorí vlastne v strede sezóny, pretože už je na trhu veľa paradajok, tak vlastne presedlávajú na inú produkciu, tak nasadia uhorky, tak potrebujú proste rýchlo sa zbaviť, tej úrody, takže oni vlastne nastúpia. Taká rýchla rota a ako také kobylky vlastne to tam celé vyzbierajú. Takže možno nejaká platforma, ktorá by prepájala takto farmárov a nejaké charity, možno nejakých jednotlivcov. Dávam do plena na prvý nápad. Dobre. Pani Wenhartová, máte ku tomu vy nejaký komentár? V podstate to, čo už tu vlastne odznelo, že nie je tá pracovná sila na to, aby sa zozbieralo. A čo sa týka ovocia a zeleniny, už v samotnej produkcii nie je Slovensko sebestačné na to, aby sme pokryli našu spotrebu. A máme aj teda zaregistrované značenie ako značku kvality pre žitnoostrovskú papriku. A tam tiež máme od tých pestovateľov, výrobcov, že hrozí vlastne zánik, že sa ani nebude pestovať, lebo nemá kto zozbierať. Čiže aj tie národné poklady, ktoré máme registrované v Bruseli, tak sú ohrozené. Je to veľká škoda, pretože potom následne na to nadväzuje aj to spracovanie, keď nemáme teda prvovýrobu
Čo sa týka nejakých konzervárenského priemyslu, tak tam už naozaj môžeme spočítať výrobcov na prstoch jednej ruky. A to sú vlastne aj podniky, ktoré potom môžu odoberať, trebárs, keď sa bavíme o tom, že obchod má nejaké normy na ovoci, zeleninu a tie, ktoré nespadajú do týchto noriem, môže napríklad odobrať nejaký výrobca džúsov, ktorým to nevadí, alebo teda ďalší nejaké konzervárenské spoločnosti. To znamená, že naozaj všetko to na seba nadväzuje. A potom vlastne, áno, už keď sa spracujú do nejakej teda buď do nejakého džemu alebo džúsu, tak predsa už to má dlhšiu spotrebu a môžeme s tým nakladať oveľa dlhšie, už keď je to spracované. Takže naozaj tých dôsledkov je v rámci celého dodávateľského reťazca veľmi veľa. Tu by som možno ešte doplnil, ak môžem. Presne ako hovorila tieto postupy pani Vernetová, ešte jeden je zmrazenie a napríklad vo Veľkej Británii som to videl aj osobne a to už je takých 8 rokov dozadu, keď to tam úplne bežne je, napríklad presne ovocie, zelenina, ktorá je pred koncom životnosti, tak sa zmrazí a spravia sa normálne akože na smuty. Pretože áno, rozmrazené ovocie už sa jesť nedá, ale do smuty sa dá použiť, čiže tam to vo veľkom bolo používané, kde samozrejme, že aj tá cena je nižšia, čiže proste ľudia, ktorí si robia doma smuty, mixujú a podobne, tak si dokážu dokonca výhodnejšie nakúpiť takúto zmrazenú zeleninu a alebo ovocie a na druhej strane sa teda nemusí vyhadzovať. Ale to je tiež vec, že tie mraziarne alebo takéto nejaké procesy na Slovensku nie je, pretože ten spracovateľský priemysel je veľmi slabo podporovaný v porovnaní s inými krajinami, čiže u nás je to aj reálny problém toho, že nemá to kto napríklad tieto veci, o ktorých sme hovorili, urobiť. To je zaujímavé, to sú možno skutočnosti, dobre, že ste tu, o ktorých mnohí ani netušili. Možno si niekto povie, že taká blbosť, hej, že nemá kto prísť pozbierať úrodu a preto toľko dobrého jedla končí v koši, takže je to také oči otvárajúce, ja vám za to veľmi ďakujem. A keď sme sa bavili o tom poddimenzovanom potravinárskom priemysle, tak možno by som sa ešte teda vrátila ku tým dátam. Tak na Slovensku, už sme to tu aj spomínali, sa podľa štúdie Fusions z roku 2016 vyhodilo približne 890 000 tón potravín za rok. Podľa údajov Eurostat, už nahlasovaných teda na základe spoločnej metodiky členských štátov Európskej únie, je to približne 577 000 tón, čo si teda spomínal aj ty, Viktor. Za rok 2021, takže o rok neskôr, je to 537 000 tón. A teda aj v prezentácii sme videli, že to meranie dát sa vníma ako teda dosť problematické, že nie sú kapacity ani na to sa tomu venovať a merať a poriadne merať. Ako krajina sme relatívne teda aj slabo digitalizovaní, teda neviem, či so mnou budete súhlasiť, ale teda meriame odpad v podstate cez rôzne Excely na kolone a ešte aj cez katalógové čísla. Vlastne to aj ja mám takú skúsenosť, že tiež vlastne som nevedela úplne určiť, čo je potravinový odpad, keď som analyzovala nejaké dáta vlastne z tých katalógových čísel. Tak ako teda vidíte vy tie dáta a kvalitu tých dát, ako si vy interpretujete tieto údaje a možno naozaj, že sa tak lepšíme, že sa to tak akože zlepšilo s tým plytvaním, alebo tie dáta sú trošku také skreslenejšie. Tak pán Kráčovič, to je vaša obľúbená téma. Tu je presne otázka, že z akej bázy sa vychádzalo, pretože úprimne si myslím, že Slovensko nepracuje na základe dát, ale na základe odhadov. A tie odhady sa potom môžu líšiť, pretože ako náhle nejaká premenná sa tam vyskytne, tak ten odhad môže zásadne ovplyvniť. A keď je aj malé číslo pri takom množstve, je to potom akože veľký rozdiel. Ja si pamätám, keď sme mali diskusiu na ministerstve pôdohospodárstva, že tlačíme na cenu zemiakov, že nevieme sa dohodnúť kvôli 2 centom. Tak som prerátal, 2 centy znamenajú 1,5 milióna eur, keď to premietneme na produkciu, ktorú predáme. Čiže
to sú presne také veci aj tuto. Ak odhadneme to na nejakého jedného človeka alebo nejaké veci a potom to prerátame do tej množiny, tak raz nám to vyjde 1 milión, potom nám to vyjde 600 000, ale nedopracujeme sa k tomu reálu, pretože, ako ste povedali, Slovensko nie je digitalizovaná krajina a štát nemá dáta a tie dáta, ktoré má, tak s nimi nevie pracovať. To znamená, že bežne sa aj v podnikateľskom prostredí, tam sa pohybujeme, sa stretávame s duplicitnými požiadavkami rôznych úradov, pretože si nevedia tie dáta vymieňať. Štát tie dáta má, ale nevie ich získavať, nevie si ich posielať, nevie s nimi pracovať. A tak je to aj pri rôznych takýchto vykazovaní, že keby sme možno chceli, tak tá digitalizácia by fungovala, tak by sme sa možno dopracovali k nejakému reálnemu číslu, ale to hovoríme možno odhady od do. Ale samotnú realitu, asi na to si budeme musieť troška počkať, kým reálne budeme mať dáta. Ale dôležité je, aby sme proste ten trend bol klesajúci. Len ja úplne si nemyslím, že nejak sme radikálne klesli, pretože nič zásadné sa nestalo na Slovensku, aby sme vedeli vychádzať, že to mohlo pomôcť natoľko, aby ten progres sa dostavil. Pani Wenhartová. Ja súhlasím, áno, s pánom Krajčovičom, ak môžeme ešte na to zareagovať, lebo my vlastne, ako tu sedíme za subjekty, tak sme aj v pracovnej skupine, alebo neviem, či sa to volá platforma, alebo skupina na ministerstve pôdohospodárstva, ktorá sa práve venuje znižovaniu potravinového odpadu a potravinovým stratám. A presne tam diskutujeme aj o týchto dátach, lebo musí aj Slovenská republika vlastne reportovať už tieto dáta o potravinovom odpade. Čiže bavíme sa aj o tom naozaj, že ako tieto dáta získať, aby boli relevantné. A uskutočňuje to teda Výskumný ústav potravinársky a presne ide o tú použitú metodológiu, že ako sa to určuje aj v rámci napríklad toho Eurostatu. Takže ak by tu bol napríklad pán Polovka, ak pozerá online, tak ho pozdravujem z Výskumného ústavu potravinárskeho, tak by nám to asi skôr vysvetlil, ale myslím si, že pán Krajčovič to veľmi dobre zhrnul. Dobre, tak tu máme asi zhodu, čiže dáta sú nedostatočné a je teda čo ešte vylepšovať a je to problém rôznorodý naozaj. Dobre. A pán Polovka, áno, bol pozvaný do diskusie, bohužiaľ sa nemohol zúčastniť, určite by bol veľkým prínosom na túto tému, takže to niekedy na budúce. A poďme teda my ďalej. Vráťme sa ku chudobe. Viktor, viac ako 600 000 ľudí na Slovensku žije v chudobe. To znamená, že ich prístup k plnohodnotnej vlastne tej strave je obmedzený, po prípade žiadny. To je každý 8. Slovák alebo Slovenka, alebo teda obyvateľ Slovenskej republiky. A zároveň sa v roku 2020 na Slovensku vyhodilo, to sme si už povedali, že takmer 600 000 tón jedla, čo je teda kumulatívne množstvo pri jedle aj nejedle časti potravín. My máme vôbec, pán Krajčovič, pani Wenhartová, nejaké odhady o tom, že koľko z toho jedla, čo sa vyhodí, aspoň percentuálne, je dobrého, jedlého, vhodného na darovanie? No, pokiaľ viem, a čo som teda diskutovala s pánom Polovkom, tak tých 40 kg, čo oni teda uvádzajú, že je ten potravinový odpad na osobu, je 20% teda jedlej časti. Potom sú tam samozrejme rôzne šupy, a tak to by sme si to vedeli predstaviť, čo nám končí v takomto potravinovom odpade, ale teda tých 20% sú stále jedla. To boli domácnosti, tých 40 kg na osobu. A možno potravinári, alebo teda obchodníci majú vôbec, vedie sa o tom, lebo akože ten odpad sa asi proste nejak nekategorizuje podľa tohto, takže asi predpokladám, že neexistujú nejaké údaje o tom. Za výrobcov teda nie. Úplne presne asi nie. Ako my vieme, že Takže my vieme, že ktoré veci by sa dali znova použiť a to je napríklad samozrejme pri ovoci zelenine sa rôzne časti ako vňate a podobne sa zákazníci otrhajú listy, ktoré sa dajú napríklad
stále ešte nejakým spôsobom použiť, ale nemôžeme ich, pretože sa to tam hádže proste do tých rôznych nádob a tam nevieme zaručiť, čo tam všetko zákazník hodí, čiže ďalej sa s tým pracuje napríklad ako s odpadom, ktorý nemôžeme ani darovať, dokonca ani darovať pre zvieratá, čiže musí to ísť na likvidáciu alebo teda na nejaké využitie iné, ale nie ako stráva. Čiže aj toto je jedna z vecí, kde diskutujeme aj s ministerstvom o tom, aby nejakým spôsobom sme to legislatívne podchytili, aby to nebol úplný odpad, ale aby sa to dalo minimálne dať na stravovanie pre zvieratá a podobne. Druhá vec, čo je, tak je pečivo. Pečivo je obrovská masa, čiže ak sme mali aj tam údaje, ktoré tam boli za ten rok 2021, ak si myslím, že 35% z toho z nášho odpadu, zvyšok je samozrejme ovocie, zelina, potom je tam nejaký len malinká časť tých ostatných vecí. Tak pečivo je väčšiná debata, pretože môže byť iba 24 hodín, čiže na druhý deň my s ním nemôžeme, a my ho nemôžeme ani darovať na druhý deň, nielen, že ho nesmieme predávať, ale nesmieme ho ani darovať. Čiže ak teraz máme obchody otvorené do nejakej 8., 9. alebo 10. hodiny, tak v podstate tá charita by musela prísť od tej 10., zobrať to a ďalej s tým pracovať, pretože už po polnoci to darovať nesmieme. Napriek tomu, že keď si kúpime pečivo, tak neviem, asi každý jedol asi aj 4-dňový chlieb, aj 5-dňový a nič mu nebolo. My tu máme na to kopec receptov teraz. Presne tak, ale teda niektorí predstavitelia si myslia, že ľudia sa otrávia na druhý deň z pečiva. A sú s tým napríklad, s pečivom je obrovský problém legislatívne to nejakým spôsobom upraviť. Napriek tomu, že vieme, že sa tam obrovsky plytvá, pretože tie procesy nevieme spraviť, tá infraštruktúra aj tých príjemcov nie je taká, aby to mohlo fungovať. Obchod na to nemá kapacitu, aby to nejakým spôsobom suploval. A tu je problém, ktorý potrebujeme vyslovene legislatívne rozriešiť, alebo nejakým usmernením, rôznymi takýmito vecami, aby sme s tým mohli pracovať aj na druhý deň. A to nehovorím o predaji, ale pracovať s tým ďalej, aby sa to dostalo napríklad ľuďom v núdzi. Dobre, no keby to bola len 1/3, hej, že z toho potravinového odpadu celkovo, tak čo je takmer teda 200 000 tón, vedeli by sme z neho nasytiť takmer 500 000 ľudí. Potravinová banka Slovenska v roku 2020 prerozdelila 4850 tón potravín, už teda aj s potravinovými zbierkami, čo asi, neviem, či každý taký veľký obchod vlastne tie potravinové zbierky organizuje. A pod sebou má teda aj viaceré siete charít, takže toto je akože vysoko kumulatívne číslo. Tak vyzerá to tak, že je ešte kopec dobrého jedla, ktoré teda nekončí tam, kde ho najviac potrebujú. Aj sme si to povedali s tým pečivom, ale pravdepodobne aj teda v iných sektoroch tej potravinovej vertikály. Tak aké sú ešte iné dôvody, než napríklad legislatíva alebo teda nejaká nedostatočná pracovná sila? By som povedala, že infraštruktúra, ale to musí povedať charita, lebo my už voláme po tom, že naozaj, aby bola vytvorená nejaká infraštruktúra tohto darovania a sprocesovania, aj pracovná sila, aby to nebolo založené len na dobrovoľníkoch. Takže tam zase môžeme si brať príklad z Českej republiky. A tie dobré príklady sú, len ich treba aplikovať na Slovensku, vyčleniť na to finančné prostriedky. Tak môžeš nadviazať na to, Viktora, rovno nám opíš teda tú realitu a ako teda funguje redistribúcia na Slovensku. Tá kapacita je skutočne malá. A my sa tu bavíme o celom Slovensku, kde v podstate, ak by tá absorpčná kapacita v redistribúcii bola väčšia, boli by sme oveľa viac schopní potravín príjmať. Ako to teraz funguje? Ja poviem, ako veď rôzne charitatívne organizácie alebo neziskovky to robia inak, ale my máme napríklad veľmi veľa dobrovoľníkov v tzv. Farských charitách, čo to sú nejaké miestne spoločenstva, kde zájdu napríklad do Teska alebo do nejakých iných obchodov, kde sú zmluvy. Ináč veľa z týchto potravín
sa registrujú ako cez potravinovú banku. Pritom sú to organizácie ako sú Charity, ktoré reálne vlastne tie potraviny majú v rukách, že tam to vlastne len papierovo sa to ako keby kumuluje do potravinovej banky. A skutočne veľká väčšina do 24 hodín alebo 48 hodín je rodistribuovaná, robia to dobrovoľníci, naše sklady sú zastaralé, robia tam tiež ľudia vo voľnom čase, je tam veľmi málo profesionálov, chýba nám zázemie, ktoré by sa vyrovnalo aspoň okolitým krajinám. Minule som bol v Krakove alebo v Maďarsku, tam všade majú infraštruktúru vybudovanú a vo veľkej miere zo štátnych peňazí. Spomínali ste Českú republiku, tam sú krásne dotačné schémy pre charitatívne organizácie, jednak na budovanie tej infraštruktúry, čiže sklady, autá, tam je, myslím, 14 lokálnych potravinových bank. A druhá vec je aj prevádzka tohto systému, kde tam tiež majú krásnu schému a my by sme si veľmi želali, aby aj u nás na Slovensku sa toto uskutočnilo, pretože to je v podstate služba verejnosti, služba v prospech životného prostredia, v prospech núdznych, kde vlastne okolité štáty, a nemusíme chodiť do západnej Európy, si to uvedomujú a ako my sme tí, ktorí to odmakáme. Hej? Ale spoliehať sa na dobrovoľníkov, to sa jednoducho nedá. Takže určite by pomohlo nejaké schémy finančné jednak na prevádzku tejto logistiky a aj rozšírenie a budovanie týchto logistických štruktúr. Toto presne podčiarkujem, že tá profesionalizácia charít nám neuveriteľne chýba. A to ešte katolícka charita je relatívne veľmi profesionálna oproti rôznym ďalším menším charitám alebo združeniam, ktoré sa tým zaoberajú, ale sú vyslovene na dobrovoľnej báze. My potrebujeme mať systém. To znamená, že ak sa dohodneme, že to bude každý jeden deň odber v tomto obchode o tej hodine, tak to musí byť, pretože tie potraviny nepočkajú na druhý deň. Oni musia vtedy odísť, kedy sa dohodneme, pretože to tam nemôže stáť. A ako náhle to stojí, to už sú hroziace pokuty, ad 1, ad 2 už to nevydrží, čiže sa potom kopec z toho aj vyhodí. A nemôžeme sa spoliehať na dobrovoľníkov, že raz prídu, raz neprídu. A druhý taký model, ktorý potrebujeme vyriešiť, sú nárazové veci, a to sú napríklad pred sviatkami, ako sú Vianoce, Veľká noc, kedy možno aj tí dobrovoľníci sa ťažšie zháňajú, pretože sú to sviatky, kedy každý ide nejak aj domov a podobne, čiže len nám to napríklad robí, ako náhle, keď si zoberieme Vianoce, tak ten predaj samozrejme musí byť. Čiže my potrebujeme mať tam tie potraviny, pretože najhoršie, čo sa obchodníkovi môže stať, že má prázdny pult. Ani nie, že má drahé potraviny, ale že nemá potraviny. Čiže tie pulty sú relatívne plné, takmer do poslednej hodiny, ale tie čerstvé produkty už nevydržia. A teraz je taká zložitá odpisová legislatíva na to, aby sme darovali niektoré čerstvé potraviny, že keď o 11:00 na Štedrý deň zatvoríme, o 12:00 už nesmie byť človek v obchode, čiže máme hodinu na to, aby sme všetko uzavreli, upratali, zamkli a podobne. My nemáme čas robiť teraz tieto veci, alebo pracovníci naši nemajú na toto čas. A práve tak by sme dokázali obrovské množstva potravín, aj takých, ktoré sa štandardne nedarujú, lebo ich dokážeme predať, ale tým, že sú 3-4 dní zavreté obchody, tak je to kopec aj čerstvého mäsa, produktov, ktoré bežne napríklad ani sa do tých charít nedostávajú, ale takto by mohli mať ten príjem zabezpečený, ak by sa teda zjednodušila legislatíva alebo tieto procesy, ktoré sú povinné, a ak by bola aj tá infraštruktúra naozaj profesionálna, že by dokázala zvládnuť takéto nárazové časy, pretože samozrejme, že to nie je iba jedna sieť, to majú všetky siete a chápem, že keď naraz prídu aj takéto potraviny, tak ich treba vedieť aj uskladniť, prebrať, previesť. A to sú všetko veci, ktoré sa nedajú robiť na dobrovoľnej báze. To dlhodobo je neudržateľné. Tak si to poďme trošku teda rozmeniť na drobné. Máme aj jednu otázku na slajdoch,
ktorá ale aj presne na toto nadväzuje a budeme sa o tom baviť. Takže Janka sa pýta, ako si myslíte, že by sa dali donútiť orgány štátnej správy znížiť prísne podmienky v oblasti darovania potravín, či už na strane darcov alebo prijímateľov. Free Food si teda robil takú analýzu, zbierali sme best practices z oblasti darovania vlastne z okolitých krajín Európskej únie. Ako podklad nám slúžila práve jedna teda dosť taká siahodlhá štúdia Európskej komisie, ktorá naozaj mapovala jednotlivé členské štáty podľa teda rôznych aspektov, aké jedlo sa dá darovať, aká finančná podpora, aké daňové stimuly tam fungujú. A teda vyplynulo z nej aj to, že vo väčšine okolitých krajín sú určené jasné pravidlá vlastne pre darovanie potravín z jednotlivých tých fáz potravinového reťazca, že napríklad už aj Maďarsko má guideliny na to, ako darovať vlastne varené jedlo s cateringou. Napríklad Francúzsko a Španielsko má svoju vlastnú legislatívu, ktorá je vyslovene zameraná na potravinový odpad a boj proti plýtvaniu jedlom. Vieme teda, že Francúzi majú ako povinné darovanie z retailu, ale teda aj veľké cateringovky musia povinne darovať jedlo. Plus je tam vlastne systematická podpora zo strany štátu. Spomínali sme aj farmárov, ktorí sa vlastne dotujú, keď darujú určité percento vlastne svoje úrody, tak štát vlastne im to prepláca v rámci teda nejakého časového nejakého 3 až 5 ročného úseku. Španielsko to, Taliansko, tam zase funguje pre charity právo dobrého Samaritana, to znamená, že charity nemajú trestnú právnu zodpovednosť, nedá sa ich zažalovať. A teda pravidelné dotačné schémy som spomínala, ale teda tie sú samozrejmosťou aj v Česku alebo v Belgicku. My ako keby sme sa zasekli na dátume minimálnej trvanlivosti, keďže už nejaké 3 legislatívne úpravy tam boli, 2 úspešné a jedna vlastne mala byť povinné darovanie potravín po dátume minimálnej trvanlivosti, o ktorej sa potom vlastne upustilo. No tak je podľa vás, pani Wenhartová, tá legislatíva naša týkajúca sa potravinového práva a odpadu dostatočná? Zase chceme si dávať ďalšie regulácie, alebo kde je ten problém? Je možno problém na strane tej kontroly? Ako to vnímate vy a kde vidíte ten priestor na zlepšenie? Ja si myslím, že naozaj tam treba sa pozrieť možno na to očami aj ministerstva pôdohospodárstva, to, čo nám oni hovoria, že pre nich je bezpečnosť potravín a bezpečnosť spotrebiteľa prvorada, ale aj keď sa bavíme o tom dátume minimálnej trvanlivosti a možnosť predaja potravín po uplynutí dátumu minimálnej trvanlivosti, tak my sme na to nabehli pomerne nedávno. Napríklad Česká republika to už má od prijatia zákona v roku 1997. Hej, čiže niekedy je naozaj až taká prílišná opatrnosť, ale hovorím, že tá opatrnosť je za tým je teda snaha chrániť spotrebiteľa. Ale pokiaľ vieme, že niečo funguje v zahraničí a že tam neboli nejaké kauzy, že by sa niekto otravil alebo niečo, tak aj my nabádame k tomu na pracovných stretnutiach, kde sme, že netreba sa báť, treba to vyskúšať, lebo áno, je to o analýze nejakého rizika, ale potom, pokiaľ sa bavíme o tom, že koľko sa vyplýtva, ako môžeme pomôcť nízkopríjmovým skupinám obyvateľstva, tak tam určite tie sociálne dopady pozitívne prevládajú a dá sa všetko, samozrejme, keď sa chce, sa dá, máme príklady dobrej praxe. Takže určite, samozrejme, nikto nie je za reguláciu, zväzovanie, práve naopak. A teraz sa napríklad aj na ministerstve pôdohospodárstva otvárajú pracovné skupiny. Jedna bude na odstraňovanie administratívnej záťaže, čiže bude priestor na to, aby sme povedali, že ktoré zmeny potrebujeme v zákone. A pokiaľ chceme nejakým spôsobom ubrať tej administratívy, takže dúfame, že v dohľadnom čase tieto pozitívne zmeny aj pocítime. No to dúfame aj my. Teda. Pán Kračovič. Môžem povedať, za mňa,
Ja na jednej strane chápem to ministerstvo, lebo naozaj musí aj dbať na to, aby to zdravie spotrebiteľa bolo chránené. Na druhej strane ale sa nám zdá, že ako keby nám absentoval v niektorých prípadoch zdravý rozum a rigidne ideme po nejakých ustanoveniach, pretože existuje aj niečo také ako minimálna znalosť spotrebiteľa, a teda v Nemecku to bola veľká téma v rámci iných samozrejme súdnych sporov, kde teda štátne orgány nemecké prehrali tie súdy aj s obchodníkmi alebo s producentmi hlavne, pretože sa odvolali nemecké súdy na minimálnu znalosť spotrebiteľa, že ak má niečo niekde napísané, tak si to môže predsa prečítať a teraz ten štát nemôže všetko proste riešiť za ňoho, ako keby bol nesvojprávny ten človek. A tuto presne je tento princíp, že áno, že po 24 hodinách nemôžeme darovať pečivo, ale to, že ľudia sa potom hrabú v kontajneroch, nám nevadí. A teraz čo je lepšie, hej? Že dať mu staršie pečivo, ktoré stále môže 4 dní bezpečne konzumovať, minimálne 4 dní, alebo necháme proste, že to vyhodíme a potom sa hrabú ľudia v odpadkoch, aby sa najedli. A to rovnako tie procesy darovania napríklad, akože dlho nám aj trvalo, kým sme sa k niečomu dopracovali na nejaké formy, pretože tiež ako keby, keď darujeme ovocie a zeleninu, tak akože neuveriteľne prísne sa na to pozerá, pričom sú to všetko senzorické veci. Veď predsa, keď to dám charite a charita to bude nejak dávať, tak asi hnilú zeleninu nedá. A keď sa to dá niekomu, ktorý z toho bude pripravovať nejaké jedlo, tak zase tú hnilú vyhodí, lebo to je to isté, ako keď prídem domov, kúpim si zeleninu, no tak časom niektorá mi zhnie určite, akože každému sa to asi stalo, tak neskonzumujem ju samozrejme, lebo proste vidím, mám nejakú znalosť a tuto ako keby sa tie štátne orgány nepozerali na to, že ten človek má rozum a rozmýšľa, ale chcú to vyriešiť všetko za neho. Ale potom je prednejšie teda, akože keď sa potláča tento zdravý rozum, no tak potom sa to vyhadzuje. Lebo sa vyhadzuje kopec, alebo väčšina toho dobrého sa vyhodí s kúskami toho zlého, pretože nepoužívame ten zdravý rozum a nedokážeme to transformovať do tých procesov, ktoré bežia. Tak jeden príklad aj potom kontrolné orgány, ako sa napríklad niektoré pristupujú, regionálne veterinárne potravinové správy, tak napríklad v označovaní, ako náhle výrobca spraví nejakú chybu v označení, tak sa nám stalo, že samozrejme, že keď sú alergény zle označené, tak vtedy sa to musí ísť vyhodiť. Ale napríklad bola tam len nejaká skratka, ktorá bola zo zloženia alebo podobne, ale nemala vôbec vplyv na zdravotné veci, že neboli to alergény. A prikázali nám to vyhodiť celú šarzu z celej siete a zlikvidovať, pričom tie potraviny boli úplne zdravé. A musíme ich vyhodiť. Nesmieme ich ani darovať, pretože je tam nejaká skratka na tom obale zle napísaná a nemá vôbec zdravotný vplyv. Ale tu už, to si dokonca myslím, že to už nie je ani na zdravý rozum, to už je naozaj zneužívanie právomoci verejného orgánu. Padlo tu veľmi veľa zaujímavých faktov, vecí. Možno teda iba na tú poslednú vec nadviažem, že lebo niektoré potraviny, ktoré sú zle označené, sa dajú darovať, nie? Alebo žiadne zle označené potraviny sa darovať nesmú? Lebo ja som teda v tom, že... Ja nemám vedomosť, že by sa dali, ale pritom to je bežné v zahraničí. No sme boli v Hradci Králové, tam z tej ich charitnej potravinovej banky. Pozrite sa, tu máme jogurty, ktoré sú síce jahodové, ale majú označené, že sú čučorietkové. Hej? Tak proste predávať sa nemôžu, lebo by to bolo, neviem, zavadzenie a tak ďalej. Ale ja nemám vedomosť, že by sa to dalo darovať u nás. A pritom taká jednoduchá vec. Hej? A ten človek, keď už ste hovorili o tých senzorických... Ja mám 8-ročného syna, ktorý ochutná a povie, táto, to je zlé, to ja jesť nebudem. Veď majme dôveru v tých ľudí. A to sú bežné veci, veď fakt nemusíme z nich robiť škôlku a úplne súhlasím, že trošku preháňame v tej regulácii a v tej ochrane tých, ktorým by to pomohlo. Nikdy ste nejedli jogurt, aj keď to je senzitívna vec, hej, že mliekarenské výroby. No ja som jedol, hej, predvčerom minul som pozrel, deň po, skúsim, v poriadku. Hej, však
to nie je žiadna veda. Presne, toto ešte kyslomliečné produkty sú všeobecne akože u nás, lebo napríklad kyslomliečné produkty v zahraničí sa bežne označujú aj dátum minimálnej trvanlivosti, pretože tie baktérie práve pôsobia, že sa neskazí, alebo keď sa skazí, tak je to senzoricky, čiže je to buď čuch, chuť, alebo aj voľným okom vidíme. Nie sú to skryté vady, ktoré by spotrebiteľ nedokázal, ale na Slovensku sa označujú vo všeobecnosti dátumom spotreby, čiže ako keby sme tomu spotrebiteľovi hovorili, že nesmie to jesť, ale my vždycky hovoríme aj teda kvalitári, ktoré v rámci našej skupiny pre kvalitu a bezpečnosť potravín, tá potravina nevie, že sa má pokaziť, že už je hodinu po dátume a že má sa skaziť. Čiže toto je to, na čo by sme sa mali pozrieť tým zdravým rozumom, že proste keď niečo otvorím, ochutnám, pozriem, tak viem to posúdiť. Samozrejme pri niektorých potravinách nie, tam nech sú tie prísnejšie opatrenia, ale pri množstvo potravín to vie ten človek spraviť aj 8-ročný. Naozaj to vie povedať, že či to je alebo nie je jedlé. Aj vo Veľkej Británii na to naskočilo už viacero supermarketov, ktoré majú ako keby tie svoje značky produktov, že naozaj preznačujú vlastne tie výrobky a dávajú dátum minimálnej trvanlivosti presne týmto jogurtom a podobne. A takisto asi záleží aj od tej manipulácie, nie? Že keď máme spotrebu 27.4. a niečo sa s tým jogurtom dialo a proste sa pokazil a ja si ho otvorím 26.4. a vidím, že je tam na tom nejaká zelená pleseň, tak ho nezjem, lebo kvôli tomu, že však on je vlastne ešte v dátume spotreby, čiže aj takto opačne, hej, keď sa na to pozrieme, tak je to taký nonsens, takže čo by ste... mohla ešte doplniť, áno, lebo áno, to vzdelávanie spotrebiteľa, ale my sa vlastne bavíme aj o vzdelávaní výrobcov, lebo to, či to označím, neviem teda, či rozlišujete dátum minimálnej trvanlivosti, dátum spotreby, väčšinou tí spotrebitelia ani nevedia, že aký je medzi tým rozdiel. Povedzme si... A viete, aspoň zdvihnite ruku, keď môžeme interagovať s publikom, že kto to rozlišuje z vás. No, takže tu máme uvedomelé publikum. Čiže dátum spotreby je dátum, ktorým sa označujú výrobky, ktoré podliehajú skaze z toho mikrobiologického hľadiska. A po tomto dátume už sa potravina nepovažuje za bezpečnú. To znamená, že tam je zákaz umiestňovania na trh potravín, ktoré nie sú bezpečné. A dátum minimálnej trvanlivosti nie je vlastne údaj o bezpečnosti tej potraviny, ale o kvalite. To znamená, že po tomto dátume tá potravina stále je bezpečná, môže byť bezpečná, len už vlastne výrobca nemôže garantovať tú jej typickú chuť, vzhľad alebo chuť. Konzistenciu. Ďakujem vám pekne. Ale to znamená presne, že tieto dva dátumy, a napríklad to vzdelávanie spotrebiteľa Nemecko má krásnu infografiku, kde ukazuje, že výrobky spotrebiteľom aj po dátume spotreby, niektoré, ešte ten deň, dva, naozaj ako kľudne je ich bezpečné skonzumovať, už nemôžu sa predávať a zase... Áno, je to o výrobcoch, aby sa rozhodli, že vzhľadom na to, aký je to typ potraviny, že či tam dá dátum spotreby alebo dátum minimálnej trvanlivosti. A tu nám chýba osveta aj medzi tými potravinármi, lebo naozaj sú možno potraviny, ktoré sú označené dátumom spotreby a obchod po uplynutí už musí vyhodiť a mohol by ich darovať alebo predať, ale takto v podstate nemôže. Takže aj čo sa týka nejakej tej osvety, tak tam máme veľké rezervy na Slovensku. Mhm. Tak čo by nám tak pomohlo, okrem teda tej osvety, prekopať celú tú legislatívu? Chcete ďalšie usmernenia? Ako sú krátkodobé riešenia a dlhodobé riešenia. A napríklad o tých dlhodobých sa málo hovorí, pretože sú komplikovanejšie, vyžadujú si aj zásah iných orgánov verejnej správy alebo iných ministerstiev, pretože úplný základ je, aby sa toto vzdelávanie začalo už na školách. Pretože ak nebudeme mať úctu k potravine a ak nebudeme o tomto rozprávať, o tom, čo je to lokálna potravina, čo je to vôbec ekologická stopa a aká je hodnota potravín, tak sa dopracujeme možno do toho, že naozaj proste deti si budú myslieť, že ovocie a zelina rastie v supermarketoch a nie na stromoch a nie v pôde. A toto sú veci, kde naozaj dlhodobo voláme po tom, aby aj ministerstvo školstva
zaradilo takýto program, pretože akože jedna z vecí, ktorú samozrejme na Slovensku potrebujeme, je vyučovanie ekonomickej gramotnosti. A druhá je určite práve tento vzťah potrebný, ale komplexne. Čiže ja nehovorím, že to má byť nejaký povinný predmet, ale v rámci niektorých predmetov zaradiť to do osnov si myslím, že je viac ako žiaduce. A napríklad sú krajiny, kde takéto príklady sú, či už to je na nejakej spolupráci aj s tretím sektorom a podobne, kde takéto výučby idú a funguje to. Naozaj, aby tí ľudia sa učili od malička, že to, že si niekto niečo kúpi v obchode, tak muselo množstvo ľudí spraviť strašne veľa úkonov, aby sa k ním to dostalo a ešte aj za cenu, akú si to môžu kúpiť, že sa im to dostalo. A potom je samozrejme aj tá väčšia hodnota k tomu, že teda neplitvám, darujem, nevyhodím a aj možno naozaj to, že to nákupné správanie, že si rozmyslím dvakrát možno, že čo kúpim. A ono napríklad my vždy nabádame chodiť so zoznamom, to je absolútny základ. Ľudia sa nás potom pýtajú, že prečo vlastne obchod bojuje, že veď vlastne my tým stratíme, ale proste to vôbec tak nie je, pretože ad 1 je to správne, aby ľudia nevyhadzovali potraviny, ad 2 toľko, čo ušetria, tak si môžu kúpiť napríklad potraviny s vyššou pridanou hodnotou, pretože tie zdroje budú na to mať, pretože si nekúpia iba do kvantity, ale možno viacej budú rozmýšľať potom aj čo si kúpiť a môžu si kúpiť aj hodnotnejšiu potravinu. Tu sme prešli na tých spotrebiteľov, takže možno aj nejaké zvyšovanie toho povedomia, vedomostí a možno nejaký taký teda tlak z dola a od tej spoločnosti, hej? Máme tu ešte nejaké otázky z publika alebo teda od divákov. Čo by obchodníci požadovali v rámci zmeny legislatívy, aby darovali viac potravín? Už sme to trošku načali, ale tak čo sú možno také dve veci, ktoré sú pre vás také najkľúčovejšie? V podstate akože jednu máme takú, akože ono sú to relatívne akože menšie zmeny, lebo ostatné sú usmernenia skôr, že tam nepotrebujeme až tak meniť legislatívu, tam stačí proste nejaké usmernenie alebo nejaké metodické pokyny na to, ako môžeme napríklad darovať pečivo, tak proste na to nepotrebujeme zmenu zákona. My nemusíme všetko písať do zákonov, stačí na to, aby proste prišlo k nejakému usmerneniu, respektíve metodickému pokynu a máme jasné pravidlá na to, ako to spraviť legálne, aby sme mali aj my nejakú právnu istotu, ale aby to bolo aj vykonateľné, lebo darmo mi zakonzervujú usmernením súčasný stav, ak ho neviem urobiť. Mm-hmm. Druhá vec taká, ktorá je možno konkrétna legislatívna, tak tam napríklad v rámci toho, kým my darujeme potraviny, musíme ju minimálne 2-krát zlacniť, aby sme mohli darovať potravinu. Čiže nemôžeme len tak darovať, že pozriem si, musí byť viackrát zlacnená, aby sme ju mohli potom poskytnúť na darovanie. A to napríklad nám robí pri týchto nárazových, kde by sme vedeli ako pred sviatkami alebo pred dňami pracovného pokoja, kedy sú obchody zavreté, tak my tam nemáme čas zlacňovať tie potraviny 2-krát. Čiže tam by sme chceli napríklad, aby minimálne raz. Čiže rovno ju dám do výpredaja a to, čo nedám, tak dám. Aby som nemusel 2-krát tú zľavu robiť, ale spravím len raz a ostatné darujem. Čiže sú tam akože také drobnosti, ale dokopy to potom robí strašné problémy, lebo pre nás je to obrovská komplikácia, lebo ten core business je predaj potravín a nemáme teraz ľudí na to, aby sa zaoberali takýmito vecami, čo všetko legislatíva dá. Čiže skôr zjednodušovať tie procesy, komunikovať, usmerňovať aj tie kontrolné orgány, aby sme sa na to pozreli inými očami. Potom napríklad je aj projekt, jeden z našich členov v podstate tie ovocie a zelenina, ktorá je pred koncom nejakej životnosti, tak preberá a robí do nejakých bedničiek. A tie bedničky potom za euro symbolicky, alebo neviem, či za menej symbolicky sa predávajú a môžu si zobrať bedničku, kde sú rôzne veci podľa toho, čo je. Je tam nejaký zemiak, mrkva, proste z toho, čo zostalo a je ešte stále jedle, tak z toho vyskladajú tie bedničky a za symbolické euro to predávajú. A toto napríklad začal byť problém pre kontrolné orgány, pretože by sme mali každú bedničku označiť presne, čo tam je. Mm-hmm. A to už sa mi akože, už mi rozum zastáva, lebo to už je naozaj iba usmernenie pre usmernenie, opatrenie pre opatrenie, lebo potrebujeme niekde nájsť tú chybu, namiesto toho, aby sme hľadali, ako to spriechodniť. A
to zmena myslenia je podľa mňa oveľa dôležitejšia. Potom tie ostatné veci k tomu prídu, ale pokiaľ sa nezmení myslenie, tak je to len boj s veternými mlynmi. Viktor, charity a kontrola hygienická. Máš nejaké skúsenosti? Alebo sprostredkované? Áno, nebol som tam ja. Ale kamarát, kolega. Ale áno. Konkrétny príklad. Podľa hygienických noriem v tom priestore, kde sa skladuje, nesmie byť okno. Bolo tam okno, ktoré bolo na sever a ten kontrolór argumentoval, veď tam môže svietiť slnko a teda ako páliť. A tam kolega ukazoval, že slnko je tam a tam nikdy nie je slnko. Ale tak je to napísané. Takže určite nejaký... Veď to je normálna vec, nejaká taká tá... Hovoríme tomu niekedy, že ten úradník má tú správnu úvahu. Hej? Ako, je to ešte OK? Nie? Včera sa mi zdalo, že som niekde v rodnom čísle mal. Ale to je iný problém. Hej? Proste celková si naša štátna správa je naučená na príliš formalistický prístup vo veľa oblastiach, hygienu nevynímajúc. A skutočne ako chceme chrániť toho spotrebiteľa, aby náhodou niekde nejaký problém nebol, ale nevadí nám, že áno, že ľudia vyberú z košov jedla. Hej. A je to oblasť, kde skutočne tie kritériá, to nie je spotrebiteľ, ktorý príde do vyblískaného obchodu, kde ako chce kúpiť kvalitu za svoje peniaze. On za to nedáva nič, on je vďačný za to, že má tým deťom dať čo na večeru. To nie je o tej kvalite. Tam skutočne by sme mali popracovať na tom sa aspoň vyrovnať iným štátom, ktoré na to pozerajú trošku racionálnejšie a nie tak príliš dogmaticky. Možno na ilustráciu jeden príklad, ktorý nie je z potrania, ale podľa mňa veľmi dobre vykresľuje to myslenie, ktoré tu máme zaužívané dlhý čas. Materské školy majú povinnosť 2-krát za rok umyť všetky okná. Čiže nie keď sú špinavé, že nemajú povinnosť mať čisté okná. Majú povinnosť ich 2-krát za rok umyť. Čiže štát im určí ešte počet, namiesto toho proste, aby bolo úplne jasné, že materská škola má byť čistá, s čistými oknami, ale nie 2-krát za rok. A toto sú presne veci, aj tu, ktoré platia. Štát by mal určiť nejaké mantinely, ale nemal by určovať všetky tieto procesy, ako majú prebiehať, pretože nie všade sa dajú spraviť identicky. Nie každý biznis model je tak prispôsobený, aby mohol, čiže niekomu to vyhovuje tak, niekomu inak. Rovnako aj s charitami je to, proste, alebo aj s tou infraštruktúrou, s potravinárskymi podnikmi. Každý má nejaké iné možnosti. My by sme potrebovali iba zadefinovať mantinely, ale už nemáme nadefinované, ako ešte máme v tých mantineloch chodiť. Ja by som možno, lebo vidím tam ešte aj ďalšie otázky, že ako donútiť orgány štátnej správy. Áno, výborne, vy už moderujete, perfektné. Áno. Lebo to je vlastne už taká filozofická otázka, že ako donútiť aj celú spoločnosť, lebo je to o hodnotách, ktoré máme a ktoré máme definované v ústave. A ja sa vlastne na akademickej pôde tomu venujem, že či teda nie je čas zahrnúť nejakým spôsobom právo na potraviny do ústavy. Sleduje to, sleduje sa to na úrovni celého sveta, že ktoré ústavy to majú to väčšinou teda štáty v Afrike, samozrejme nie je to len potraviny, ale aj pitnú vodu. Keď sa bavím s ostatnými nejakými právnikmi, ústavnými právnikmi, tak oni hovoria, že áno, je to veľmi ťažko potom, že ako by sa to potom naplnilo v praxe, ale ja dávam aj študentom také cvičenie, že si povieme, že máme právo na život, na priaznivé životné prostredie, na vzdelanie a takto, že kam by zaradili to právo na potraviny. Väčšinou to dávajú hneď k právu na život. A máme to v nejakých medzinárodných dohovoroch, je to právo na adekvátnu výživu, pretože to je ďalší problém, ktorému čelíme, najmä teda my v rozvinutých krajinách a týka sa to vlastne tých nízkopríjmových skupín obyvateľstva. To znamená, že nie je problém aj v nedostatku tých potravín, ale potom, že či príjmame dostatočne výživné potraviny, aby sme teda zostali dlho zdraví, že teda nakoľko kvalitná je tá potrava.
No a už vlastne máme aj prvý prípad Európskeho súdu pre ľudské práva, ktorý uznal toto právo na potraviny alebo na adekvátnu výživu. Bolo to, myslím, že v Taliansku sa stalo, že nejaký, bol to človek z východnej Európy, že ukradol nejaké potraviny v obchode. Nechcem nikoho nabadať, ale bolo to naozaj, že len nejaký syr a rožok, lebo bol hladný. A tam sa bavíme aj o tom vyberaní teda potravín z popolníc. A že teda aj v súvislosti s klimatickou zmenou, ako to bude mať dopady na surovinové zdroje, na pitnú vodu. V ústave už máme zakázaný vývoz vody, potrubím, samozrejme balenú vodu môžeme. Čiže to bude len naberať na dôležitosti. A pokiaľ sa bavíme napríklad práve na životné prostredie, vlastne to patrí medzi takú skupinu práv, že nám upravuje zákon, že v akom rozsahu sa bude uskutočňovať. A v rámci toho ja poukazujem vždy na ten paradox, že my ako výrobcovia, keď máme teda obaly, že zjete teda tú potravinu, vyhodíte, tak musíme zabezpečiť, že občan, že si to vyložíte ten mech pred dom a my to musíme pozbierať. Ale nemáme zabezpečenú, že vlastne kde si ten spotrebiteľ získa tú potravinu, aj keď má finančné prostriedky na to, aby si kúpil. Tam sa bavíme už teda problematike nejakých potravinových púští, vybudovanie infraštruktúry, vlastne na toto darovanie potravín. Čiže či by to nebol nejaký spôsob, ako prinútiť inštitúcie a štát, aby tomu dal tú dôležitosť a aby urobil teda legislatívny rámec, samozrejme všetko v medziach teda nejakých tých zákonných rámcov, ale to je o tých hodnotách. To je o tých hodnotách, ktoré my určujeme ako občania v rámci našej tej základnej zmluvy, čo je ústava. Takže máme tu aj top-down prístup, sme tu hovorili bottom-up, takže určite všetkými smermi, ktoré budú viesť k tomu, aby sa to dobré jedlo dostávalo ľuďom, ktorí ho najviac potrebujú, sú vítané. Ďakujeme veľmi pekne aj za tento vhľad. Možno ešte ostáva nám iba pár minút do konca diskusie. A sú tu nejaké otázky na slajdo? Pani Benhartová, možno ešte v rýchlosti. Kto by teda mal mať v kompetencii osvetu nielen medzi spotrebiteľmi, ale aj teda výrobcami? Áno, o tom sa bavíme vlastne na tých našich pracovných skupinách, že nejaké vzdelávanie aj výrobcov nám tam veľmi zaostáva. Teraz je nejaká výzva ako vzdelávanie zamestnancov potravinárskych podnikov, ale určite štát, že nemôže to suplovať ten súkromný sektor, ktorý má dosť iných teda problémov a malo by to byť primárnym záujmom štátu, aby sa neplýtvalo a samozrejme, že aj tí potravinári alebo obchodníci, všetci máme rôzne programy na to, aby sme predchádzali vôbec vzniku toho odpadu alebo aby sme využili nejaké tie potravinové straty, ktoré nám tam vznikajú. Ale tá základná osveta by mala byť na štáte minimálne teda poskytnutie finančných prostriedkov na tieto kampane. Tu by som aj konkrétne možno povedal, lebo sú prípady aj z niektorých európskych krajín, kde je to práve obdobná inštitúcia, ako my máme štátnu veterinárnu a potravinovú správu, ktorá nie je ako orgán represie v tých štátoch, ako u nás, ale práve je to taký odborný garant tej prevencie, čiže má oveľa viac edukatívnu funkciu, vysvetľujúcu funkciu, ako nejakú represiu, tá represia inde prenesená. A napríklad my to aj využívame, ale samozrejme, že aj kapacity, na to by sa musel štát pozrieť inak, aby posilnil tie kapacity, lebo aj my napríklad každý rok robíme školenia pre ľudí z obchodu pri ovoci a zelenine, pri rôznych exotických plodoch, orechoch a podobné veci, ktoré prichádzajú a aj my sa potrebujeme vzdelávať, ako to vyhodnotiť napríklad na tom pulte, že či je to dobré ešte, alebo už to nie je dobré, aké sú tie vady, ktoré sú vady, ktoré nie sú vady, alebo proste, čiže keď aj ten človek, ktorý s tým dennodenne robí, sa potrebuje vzdelávať, tak naozaj akože viacej by sme mali oveľa do tejto prevencie investovať, ale teda moderne investovať u nás vždy do tej represie, ale myslím si, že práve toto, že máme inštitúciu, ktorú potrebujeme podľa mňa iba prerobiť, posilniť práve o túto funkciu, že každý napríklad výrobca by sa tam mohol obrátiť a dostal by tú radu, že by sa
proaktívne tieto veci robili, čiže zobrať si možno aj nejaké know-how z európskych krajín. Ako ja stále hovorím, že kolesa už boli dávno vymyslené, my nemusíme vymýšľať koleso. Ten problém je, že vždy chceme vymyslieť to koleso, ale stačí si len zobrať príklady pozitívne z iných krajín. Áno, je to rozhodne efektívnejšie a vidíme, že niečo funguje. Takže nie je všetko one size fits all, ale v tomto prípade teda myslím, že môžeme povedať, že naozaj tie potraviny sú globálna komodita a asi sú tam tie prístupy veľmi podobné, je to na mieste. Pán Krajčovič, keby sme mohli v rýchlosti, cítite nejaký rozpor medzi obchodníkmi a prijímateľmi potravinových prebytkov v rámci darovania potravín? A potom aj Viktor, teba poprosím, ako to vnímaš? Akože by bol spor medzi nami? Nie, Že možno, neviem, nejaké iné záujmy, možno im nechcete darovať tie potraviny? Nie, ja si myslím, že preto hovorím o tom možno prístupe štátu, lebo dnes všetci aktéri chcú. Ako tu nie je, že teraz potrebujeme niekoho presvedčiť, aby to robil, hej? Všetci chcú a vieme, kde nás tlačí topánka. Každý z toho sektoru vie povedať, kde ho tlačí topánka. A čiže ten štát to má o mnoho ľahšie teraz, pretože on nemusí vymýšľať nejaké donúcovacie prostriedky, ale len hľadať riešenia tých problémov, ktoré tie jednotlivé, či ten výrobca, či ten obchodník, alebo ten prijímateľ má. Čiže z tohto dôvodu my sme všetci partneri, pretože my by sme všetko museli vyhodiť, keby tam nebol ten prijímateľ a zase keď by sme neboli my, tak ten prijímateľ nemá čo dostať, nebude prijímateľ. Aj keď napríklad cieľ je, samozrejme, aby sme vymysleli taký model, že nebudeme potrebovať prijímateľa, lebo sa nič nebude sa plýtvať, hej? Čiže toto je ako, my vnímame aj toto darovanie ako iba jeden z mnohých nástrojov, ako neplýtvať jedlom, ale samozrejme, že tá veľká úloha je spraviť v tom dodávateľskom, odberateľskom reťazci, aby sme to dokázali nejakým spôsobom umenšiť. A samozrejme potom na tú verejnosť, aby tie domácnosti neplýtvali. Ale my toto berieme ako prostriedok, ako znížiť to plýtvanie u nás v našich prevádzkach na minimum, ideálne až na nulu. Viktor, cíti Charita nejaké rozpory alebo teda nejaké bariéry, možno v komunikácii s maloobchodníkmi, alebo niečo, čo by sa dalo zlepšiť vo vašom vzťahu? Ja si myslím, že skutočne sme partneri, pretože v tejto veci nám ide o rovnakú vec. Samozrejme máme iné pohľady na to. Jeden je biznis pohľad, mám tu niečo, čo som nepredal, čo s tým. A my samozrejme pozeráme na tú sociálnu stránku, takže v tomto nám neostáva nič iné, ako spolupracovať. Samozrejme, tie detaily sa dajú nastavať ináč. Hej. Keď si pozrieme na francúzsky model darovania potravín, tam je to akože reštriktívnejšie, hej, tá povinnosť darovania, a u nás je to voľnejšie, ale dá sa nielen reštrikciou, ale aj rôznymi incentívami, tak aby sa to aj tým obchodníkom viacej vyplatilo. Hej? Rôzne daňové zvýhodnenia, ktoré myslím, že v Portugalsku majú, že ako je to výhodnejšie, hej, nejako daňovo. Ja si myslím, že to je o nastavení toho systému. A to, čo nám obom si myslím, že bráni, ako keby ísť ďalej, je skutočne tá infraštruktúra. Hej? Že tam obchodníci by vedeli dať možno efektívnejšie viacej, ale tá infraštruktúra na celom Slovensku jednoducho nie je. Hej? Čiže ja si myslím, že v tomto fakt sme na jednej lodi. Super. A tak by sme to asi mohli aj ukončiť. Čo poviete? Určite by sme sa vedeli baviť ešte hodiny, lebo táto problematika je naozaj komplexná. Ešte sme ani nespomenuli tých najväčších plýtvačov domácnosti poriadne. Takže dnes sme sa tomu vyhli a na budúce už nie. A ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste tu dnes boli. Ďakujeme za otázky a ďakujeme, že ste nás sledovali aj vlastne diváci online. Prajeme vám ešte pekný večer a dobrú chuť, keď práve sa chystáte večeriať. Pekný večer.